another pure gray morning. Don't know what the day is holding. And I get up right when I walk right into the path of a lightning ball. Sokoten štúdia, štúdium pre mladých ľudí, študentky a študentov, ktorí sú šikovní a chcú meniť Slovensko. Ja som si istá, že sa s mnohými nevidím posledný krát a že sa mi určite stane, že o pár rokov sa budem niekde na niekoho pozerať z billboardov alebo z televízie a budem si, hej, s týmto som sa stretla. Študentom, ktorí rozmýšľajú, čo by mohli získať na základnom štúte, ponúka veľmi málo. Ale študentom, ktorí rozmýšľajú na to, čo by mohli dať v budúcnosti svojej krajine a spoločnosti ako takej, ponúka veľmi veľa, ponúka nástroje, ktorými toto môžu dokázať.